V predošlom dieli sme sa pozreli na Šatajeva incident, ktorý sa odohral v pohorí Pamír. Zánik skupiny týchto mladých dievčat však nebol posledný známy incident v pohorí Pamír. O niekoľko rokov sa odohral ďalší. Tentokrát však nie tak celkom jasný prípad, pretože tela účastníkov klohkovej skupiny sa dodnes nenašli. Stále ležia pod vrstvou ľadu, snehu alebo na dne jednej z mnohých rochlin zamrznuté tela šiestich účastníkov. 14. júla sa začala expedícia v pohorí Pamír, ktorú viedol Peter Klochkov. Ďalšími účastníkmi boli Irina Lebedeva, Leonid Loxin, Olga Chrustovskája, Rastislav Chrustovský a Volia Eugeni. Volia bol najmladším zo skupiny, mal len 19 rokov a mal len malé skúsenosti s trekov. Toto bola trasa obťažnosti číslo 5 a on mal skúsenosti iba s dvojkou. Volia bol do skupiny pribratý, pretože ho klohkou presvedčil, aby išiel. Dôvod, prečo tak Klohkov urobil, bol ten, že šiestý člen tejto skupiny na poslednú chvíľu odmietol účasť. Bol to Juri Vlasov. A na to, aby mohla skupina túto expedíciu uskutočniť, potrebovali minimálne šiestich členov. Také boli totižto pravidlá. Na expedíciu 5. úrovne musia byť minimálne šiesti členovia. Taktiež vybavenie, ktoré si so sebou niesli, by si nedokázali rozdeliť iba piati členovia a preto volia súhlasil, že pôjde. Ostatní zo skupiny boli pomerne skúsení turisti s rozsiahlými skúsenosťami až na mladé dievča Irinu, ktorá mala len 24 rokov. Bola taktiež pomerne pozadu so skúsenosťami. Túto expedíciu od samého začiatku súžovalo nešťastie. Skupina dorazila 14. júla do horskej dediny Muk, ktorá sa nachádza v rokline rieky Muksu. V tejto dedine si turisti so sebou nabalili jedlo a výbavu, zrejme na prvú polovicu expedície a hlavným cieľom prvej polovice bolo vystúpiť na ladovec Šagazy. 7. septembra mala skupina doraziť do cieľa. Nikto sa nehlásil. Pátranie s vrtulníkmi začalo hneď na druhý deň. Pátranie po nezvestnej skupine sa začalo 8. augusta a ukončené bolo 9. septembra. Pátralo sa všetkým dostupným ako aj vrtulníkmi a samotnými expedíciami, ktoré kopírovali plánovanú trasu klohkovej skupiny. Po nezvestných pátralo viac ako 54 osôb a záchranárov. Na pátranie sa využívala najmä predložená mapa ich trasy a pomáhal im aj Jurij Vlasov, člen, ktorý na poslednú chvíľu odmietol účasť na expedícii. Záchranári podrobne zakreslili mapu a vyznačili na nej miesta, kde mohla klohková skupina prísť k nešťastiu a vydali sa po ich stopách, stopách v snehu, odkazoch na záchytných miestach, ktoré tam nechali a veciach, ktoré stratili. Vyšetrovatelia veľmi rýchlo prišli na to, že skupina zrejme ani len nedosiahla vrchol ľadovca Šagazy a že sa stratili v prvom úseku, respektíve v prvej polovici expedície. Našli totižto čas veci, ktorá patrila účastníkom klohkovej expedície. Konkrétne ho našli 15. augusta, len pár dní po začatí pátrania. Dva kilometre pod ľadovcom, ktorého vrchol mal byť prvým dôležitým bodom expedície. Nález znamenal, že k nehode či strateniu expedície došlo takmer pred 20 dňami, čo výrazne zmenšilo šance na nájdenie živých členov či vôbec nájdenie členov expedície. Ďalším vodítkom smeru a určenia, kde klohková expedícia zahynula, bol nájdený odkaz alebo lepšie povedané správa, ktorú zanechala klohková skupina na jednom zo zachytných bodov. Tieto body fungujú asi takto. Každá skupina, ktorá prechádza týmto bodom, tam zanechá novú správu. Klochková expedícia tam zanechala správu s dátumom prechodu. Tá posledná správa bola rok stará. Preto sa dá predpokladať, že posledná expedícia, ktorá išla trasou ako Klochková, tá ďal išla naposledy pred rokom. Táto trasa skutočne nie je moc frekventovaná. Tieto zachytné body a správy boli pomerne významné a nápomocné. Toto pomohlo priblížiť a zmenšiť okruh, kde sa klochkovovci stratili. Záchranárom sa podarilo nájsť niekoľko stôp v snehu, ktoré pravdepodobne patrili tejto skupine. Pátranie bolo nesmierne rozsiahle vzhľadom na členitý terén, v ktorom sa turisti stratili. Táto oblasť je plná ľadových vodopádov, roklín, kanionov, hlbokých korít, snehových jaskyň a podobných nebezpečných miest. Pátracie jednotky preskúmali celú trasu a určili každý jeden bod, kde mohla dôjsť k nehode alebo kam sa mohla skupina stratiť. Preskúmali najhlbšie rokliny ako napríklad Šugran, Šagazi, Vera, Birs, Kardiša, Šapak, Šinibiny. Aktívne sa vykonávali prelety a fotografovalo sa v oblasti. Aj napriek rozsiahlemu pátraniu a nesmierne zložitému terénu a nesmierne v veľkom počte miest, kde sa mohla skupina stratiť, či kde mohla dôjsť k nehode, pátranie po mesiaci a jednom dni končí. Je to prískoro, no predsa končí. Podľa všetkého sa po skupine nepodarilo nájsť vôbec nič a pátrači sú unavení a musia byť nasadení na iné prípady. Frustrácia pátračov bol jeden z oficiálnych dôvodov ukončenia pátrania po nezvestných, ktorí boli v tú dobu s najväčšou pravdepodobnosťou po smrti a pochovaný pod vrstvou ľadu či snehu alebo na dne jednej z roklín. Pátrači urobili kus práce. Pri mapovaní trasy skupiny, hľadaní stôp a učovaní, kde približne mohla skupina dôjsť k zániku. Taktiež sa im pri pátraní po skupine podarilo pomôcť hneď dvom iným skupinám, ktoré mali pri expedíciách problémy. Aj napriek tomu, že bolo pátranie ukončené, sa tu pátranie po klochkovovej skupine nekončí. Hneď nasledujúci rok sa podarilo vypracovať lepší plán a predbežné možnosti ich zániku. Najprv sa ale pozrieme na niekoľko nejasností, ktoré vyšli na povrch pri pátraní a ktoré mohli mať zrejme aj malý fatálny dopad na osud klochkovej expedície. Vo vyšetrovaní nastalo plno nejasností a podivných otázok. To prvo je, prečo pátranie po klochkovej expedícii trvalo iba jeden mesiac. Z prípadov, kedy sa stratila skupina, či bola nezvestná, predsa vieme, že pátranie trvalo mnoho dlhšie. Niekedy až niekoľko mesiacov. Prečo pátranie pri tejto skupine skončilo tak neuspokojivo, skoro je podivné. A to ani nehovorím o tak veľkej ploche, na ktorej mohlo dôjsť k nešťastiu a tie časti, ktoré zhodnotili ako možné na stratenie či nehodu, boli prejdené pomerne povrchne. Verím, že aj rodiny príslušníci museli byť pomerne pobúrení, keď sa dozvedeli, že len mesiac po stratení ich blízkych sa po nich prestalo pátrať. Ďalej, keďže sa nenašli veci k expedície, ani presne nevieme, či zo sebou mali dosť jedla. Veľa indícií totiž to ukazuje, že klochkovovci nemali ani len dosť potravy na prvú fázu trasy. To však nevieme a veľmi pravdepodobné zostáva, že klohkou zobral jedlo tak akurát na deň presne bez, mo bez možnosti zachovania potravy v polovici cesty. Žiadne ďalšie veci či zásoby potravy v polovici cesty sa totižto nenašli. Avšak toto je možno väčšia záhada, ako by sa mohlo zdať. Pretože vziaci potravu na deň presne, ak viete, že expedícia sa môže predlžiť o niekoľko dní, je veľmi odvážne a riskantné a toto ma privádza hneď ďalšiemu bodu. Zaujímavým faktom zostáva, že pátrenie po nezvestnej skupine sa začalo okamžite. Hneď druhý deň po tom, čo mala skupina doraziť, ale nedorazila. Avšak predloženie takejto expedície kľudňa aj o niekoľko dní nebolo nič nezvyčajné. Dalo by sa argumentovať, že to bolo zo strachu o členov a pochváliť záchranné zložky za ich rýchly zásah. Čo sa ale nedá poprieť je, že nešli skupine naproti. Keďže sa dalo predpokladať, že sa len zdržali, ale pátrali po skupine od začiatku trasy, čiže predpokladali, že sa skupina nezdržala, ale stratila či zahynula. Obrovská chyba v dokumentácii a plánovaní trasy. Trasa, ktorá bola predložená a podľa ktorej sa riadili záchranné zložky, bola len v polovici plánovanej trasy dlhšia o 3 až 4 dní, ako plánoval Klohkov plánoch boli úseky, ktoré sa nedali stihnúť za jeden deň, ale minimálne za dva dní. Klochkov si ich však naplánoval iba na jeden deň. To znamená, že Klochkov podcenil náročnosť a dĺžku trasy. Ak k tomu faktu pripíšeme aj nedostatok jedla, tragédia je takmer nevyhnutná. Ak si zoberieme do úvahy možnosť, že Klochkov za jedlo na deň presne, je pomerne možné, že skupina sa kvôli zlému počasiu vydala zlým smerom alebo bola zdržaná o niekoľko dní, ku ktorým sa pripočítali aj tie zvyšné dni, ktoré predlžili trasu. To by znamenalo, že skupina sa ocitla bez jedla s náročnými výstupmi v zlom počasí. V takomto prípade by stačil aj jeden či dva dní na to, aby sa skupina unavila, podchladila a tak môže skupina Klochkov ležať v rozsiahlom okruhu, v dnešnej dobe zaviata vrstvou snehu starou niekoľko desiatok rokov. Absolutne neadekvátny plán trasy, ktorú pripravil Klochkov, je nepochopiteľná. Čo je však závažnejší problém je, že jeden z členov nemal na expedícii čo robiť. Vlasov odmietol účasť na expedícii a Klochkov presvedčil 19-ročného voliu, ktorý nemal oprávnenie, skúsenosti a zrejme ani fyzickú zdatnosť na tak náročnú expedíciu. Zo skúseností a predošlých prípadov vieme, že stačí jeden člen, ktorý zlyhá a toto často stojí život všetkých ostatných. A v tomto prípade tam boli hneď dvaja relatívne neskúsení členovia. Blaňová aj mladá Irina. Kto však schválil takúto expedíciu odsudenú na zánik a neúspech, to vám prezradím neskôr. Toto sú veľmi zaujímavé a znepokojivé chyby a zistenia. Poďme sa pozrieť na to, ako asi postupovala klohková expedícia, čo sa s nimi najpravdepodobnejšie stalo a ako prebiehalo pátranie po skupine. Informácie o tomto prípade je nesmierne málo a indíci o tom, čo sa stalo, s účastníkmi ešte menej. V tomto prípade ani len nevieme to, ako expedícia prebiehala. Kde presne sa stratili, kedy a kde zanikli, a kde ležia ich tela, o tom, čo sa stalo so šiestimi ľuďmi po opustený dediní Muk, nevieme vôbec nič. A všetko sú to len predpoklady z malého množstva stvob a indícií, ktoré sa podarilo získať. Táto expedícia zmizla postupne, s stopami po ich činnosti až nezostalo vôbec nič ani šesť účastníkov. Nelen pátrači, ale aj odborníci a vádatelia sa pokúsili zodpovedať otázku, ako asi prebiehla klohková expedícia a čo sa so skupinou stalo. Kde boli pochovaní, ak ich tela nedokážeme nájsť. Pokúsili sa to zostaviť zo so svedectiev pátračov a z toho mala dôkazov, ktoré nám záhadné zmiznutie klohkovej expedícii zanechalo. Pátracím jednotkám sa pomerne dobre podarilo vytvoriť mapu toho, kde a ako sa pohybovala skupina a teda zúžiť miesta, kde ich tela dodnes ležia. Až k odkazu, ktorý zanechala klohková skupina, bola ich trasa pomerne jasná, avšak za ich odkazom v priesmiku Rizi bolo pomerne zložité presne určiť ich smer. Postup a určiť miesto, kde došlo k nešťastiu. Záchranári museli nasledovať stopy v snehu a vydali sa nielen smerom podľa predpokladanej trasy skupiny, ale aj inými. Podľa všetkého skupina postupovala takto. Za priesmikom Rizy po miernom stúpaní medzi stenami Birs a Kardyša musela skupina prejsť k výbežku oddelujúcemu stenu Orgaj a Kardyša a prejsť asi kilometre po hrebení jednej zo sten Kardyša. Potom nasleduje pomerne nebezpečný prechod po bočnej časti ladovca Tamaža, avšak po ladovci to je pohodlný prechod. Toto bol správny predpoklad, pretože práve tu, na ladovci Tamaža, sa našli zachované stopy v snehu patriace najpravdepodobnejšie k skupine. Vďaka tomuto sa záchranárom podarilo vydedukovať, kedy približne tu boli a aký bol ich ďalší postup. Pre skupinu nasledoval veľmi ťažký úsek, kedy museli prekonať niekoľko vrcholov a veľmi veľkých prevýšení, na ktoré možno ani neboli pripravení. Minimálne dvaja členov. Podrobné názvy stien, vrcholov, priesmikov a ladopádov nájdete v textoch, ktoré som použil ako zdroje. Nájdete si ich v popisku videa. Oblasti, ktoré prešli, boli letecky, ale aj pešo prejdené, avšak po nehode, telách či veciach skupiny sa nenašlo vôbec nič. A teda sa predpokladá, že skupina sa dostala až k priesmiku Šiny Biny. Super názov pre priesmik Šiny Biny. O tohto priesmiku sa dostali až k ďalšiemu ľadopádu Vera, ktorý viedol až k priesmiku Šagazy a k ľadovcu Šagazy, ktorý už zrejme podľa predpokladov Klochková expedícia nevidela a preto sa začala uvažovať, kde medzi týmito dvoma úsekmi skupina skonala. To, že skupina Klochkov nedosiahla ľadovec Šagazy sa predpokladá hlavne preto, pretože aj pri ňom sa nachádza zachytný bod, kde by skupina mala zanechať správu. Doposiaľ skupina zanechávala správu na každom jednom záchytnom bode, avšak ich správa na tomto bode nebola. Taktiež sa už za týmto bodom nenašli žiadne ďalšie stopy ani tie v snehu, ani po ich činnosti. Prvý predpoklad, kde skupina zlyhala, bol úsek pohorí, avšak to sa vylúčilo, pretože sa za ním našli stopy skupiny na ľadovci Vera. Vráťme sa kúsok späť k prvému z niekoľkých miest, kde sa najpravdepodobnejšie tela skupiny nachádzajú a tým je ľadovec Vera. Na tomto ľadovci sa našli stopy po veľkom rútení ľadu, jeho trhaní a náhlom pohybe. Je teda možné, že účastníci skončili priamo pod ľadovou vrstvou tohto ľadovca. Robiť vrty či pátrať po telách je v tomto prípade takmer nemožné. O tom, že skupina bola na tomto ľadovci, takmer nie je pochyb, pretože sa tu našli ich stopy v snehu patriace najpravdepodobnejšie im. Vďaka stopám sa okruh, kde sa mohla skupina stratiť pomerne drasticky zúžil na niekoľko vrcholových pásiem, ladovcov, priesmikov, ktoré boli pomerne dôkladne preskúmané. Avšak ani to niekedy nestačí. A to nás vedie k druhej možnosti. V jedno z ich posledných ťažkých stúpaní, ktoré absolvovali, musel ísť skupina cez náročnú oblasť, ktorej hrozí vysoké riziko pádu lavíny. Za predpokladu, že bolo počasie zlé, sa toto riziko nielenže zvyšuje, ale skupina mohla byť nútená zostať táboriť v tomto rizikovom úseku. Skutočne sa potvrdilo, že dokonca niekoľko dní panovalo veľmi zlé počasie a toto počasie sa zhoduje s dátumom predpokladaného prechodu klohkovej skupiny týmto územím. Čo je však dokonca ešte desivejšie je fakt, že tam v tomto čase dokonca došlo k dvom slabým zemetraseniam, čo ako vieme je často spúšťačom lavíny, a v rizikovej oblasti to je oporiadne veľký kus nebezpečnejšie a pravdepodobnosť lavíny je nesmierne vysoká. Takže zlé počasie, lavínový úsek a zemetrasenie je asi tá najhoršia varianta, v ktorej sa mohli ocitnúť. A preto existuje pomerne vysoká pravdepodobnosť, že klochková expedícia spočinula pod lavínou, ktorá pochovala ich tela pod niekoľkými metrami snehu alebo ich dokonca zhodila do jednej z roklinčí ľadových priepastí. Ak by toto skupina prežila, nasleduje ďalší úsek, o ktorom sa záchranári domnievali, že mohol stať skupinou život. Tento raz sa však nejednalo o útes, priesmik ani ľadopád, ale o nesmierne náročný výstup s prevýšením a veľkým rozdielom. A to nie len tlaku vzduchu, ale aj kyslíka a teplot, ktoré netrénovaní ľudia len ťažko zvládnu. Netrénovaní ako dvaja účastníci klohkovej expedície. Práve táto možnosť bola jedna z najviac diskutovaných a záchranári sa k nej prikláňali. A to aj pre kopiu Klochkovovho plánu trasy, kde bola pomerne veľká chyba. Klochkov navrhol pridlhú trasu cez túto oblasť, ktorú by za jeden deň nemali šancu prejsť. Do tohto miesta vedú a končí tu aj ten malý počet stvob a je to jedno z najdrsnejších úsekov na tejto trase. Toto miesto a terén je obzvlášť náročný, členitý a nebezpečný a hrozia tam všetky možné spôsoby tragédie. Toto miesto je nesmierne rozsiahle a počítalo sa aj s možnosťou, že vedúci expedície klochkov zmenil trasu. Môže to urobiť, avšak musela by to byť nevyhnutná situácia. Miesto bolo prečesávané ako v roku 1989, tak aj v roku 1990. V roku 1990 skupiny zamerané na nájdenie klohkové expedície preskúmali oblasť, kde sa skupina najpravdepodobnejšie stratila. Dokonca sa našlo miesto, kde niekto táboril, avšak pripísať to klohkové expedícii o takmer rok neskôr nemôžeme. Skupiny prečesali dôležité úseky, ale aj tie menej dôležité prešla aj iné z miest, na ktorých mohlo dôjsť k tragédii, avšak patranie neprinieslo do nič nové a neboli objavené tela skupiny ani žiadne nové stopy. Tento tím sa však bližšie pozrel aj na to, ako je vôbec možné, že sa zostava ako bola tá Klohková, s ich zlými plánmi vôbec dostala sem a ako mohla dostať povolenie na túto expedíciu. Ukázalo sa, že skupina neprešla viacerými testmi, a schválenie expedície prebehlo vo veľkom zhone, kedy to pravdepodobne niekto odflákol. Takisto sa nevedelo o tom, že jeden z členov bol nahradený. Nahradený práve za mladého len 19 ročného chlapca, absolútne nepripraveného na túto expedíciu. Tým sa ďalej pozrel na ďalšie skupiny, ktoré prechádzali týmito oblastiami, alebo sa ich trasy križovali s tou klohkovou. Avšak nikto ich nevidel a jediné čo podali boli bližšie informácie o Počasí, aké tam panovalo. Hľadanie a vyšetrovanie klochkovej expedície v roku 1990 neprinieslo veľké zistenia, avšak preskúmali to najpravdepodobnejšie miesto ich zániku. Tak ako v každom známejšom prípade, vzniklo o tomto niekoľko hypotéz snažiacich sa vysvetliť túto tragédiu dramatickejšie. Nemožno prehliadnuť všetky chyby a nejasnosti, ktoré v prípade vznikli aj napriek jasným chybám získané povolenie na expedíciu. Veľa autorov hypotéz poukazuje na to, že expedícia zmizla bez stopy a okamžite ako expedícia nedorazila v predpokladanom termíne sa bralo ako fakt, že sú mŕtvi či stratení. O expedície dodnes nesmierne malé množstvo informácií. Väčšina fotografia, záznamov, zvyšetrovanie a záchranné akcie je stratená a neznáma. Dokonca sa predpokladá, že nikdy žiadna záchranná akcia neprebehla a ak bola len veľmi povrchná. Ako by sa predpokladalo, že sa klohkovouci nenajdu či nechcú nájsť. Žiadna z hypotéz nepodložila žiadne presvedčivé argumenty, prečo by to tak malo byť, avšak fakty nemôžno ignorovať. Ja sám som za spracovaním tejto témy strávil oveľa viac času, ako by som chcel. Informácie je naozaj málo a ich overenie mi zabralo veľa úsilia. Dokonca viac ako spracovanie kaznica incidentu, pri ktorom som prekladal staré polské noviny. Niektorí dokonca tvrdia, že Klochková expedícia to prežila, avšak opäť narážame na problém, kedy si toto tvrdenie nedokáže autor obhájiť ani odôvodniť. No predstava toho, že to tak je, je rozhodne lákavá a zaujímavá. Tou najväčšou otázkou zostáva, kde skonala skupina. Ak by sa to podarilo zistiť, či dokonca nájsť tela účastníkov, bolo by to neuveriteľné a vďaka ním by sa dalo bližšie povedať, čo sa asi stalo so skupinou šiestich turistov. Avšak akékoľvek stopy sú už dávno pochované spolu s telami účastníkov a po tak dlhom čase je šanca na nájdenie skôr náhodná, alebo by bolo potrebné vynaložiť abnormálne úsilie na ich nájdenie. Z pohľadu odborníkov, záchranárov, ale aj lajkov sa dá osúdiť, že táto skupina bola skoro až predurčená na zánik. Klochkov pravdepodobne prepočítal prvú polovicu o 3 dní, čo je nesmierne množstvo, ak predpokladáte a počítate len s pár expedíciou. Navyše veľký počet plánov bolo nezdolateľných za čas, ktorý navrhol, čo ukazuje neznalosť terénu a náročnosti, a absolútne nelogické plánovanie Klochkova alebo skôr správanie v neznalosti. Ďalej je veľmi pravdepodobné, že skupina nemala žiadne ďalšie zásoby, čo je takisto niečo nezvyčajné. A na záver to bola zostava. Toto bola obrovská chyba a dá sa ju pripísať každému z členov, ale najmä Klochkovovi, ktorý presvedčil mladého neskúseného 19-ročného chlapca, aby šiel s nimi na expedíciu, na ktorú rozhodne nebol trénovaný a pripravený na ňu. A zrejme na ňu nebola pripravená ani ďalšia veľmi mladá, len 24 ročná žena Irina. Pripisovať všetky chyby Klochkovovi a usudzovať, že za zánik expedície môžu práve tie chyby je bez dôkazov nepriateľné. Avšak závažnosť týchto chyb je tak nespierna, že je pravdepodobné, že skutočne za zánik môžu práve tie chyby a Klochkovové rozhodnutia. Avšak je potrebné pripustiť si aj tú možnosť, že skupina expedíciu zvládla a za ich zánikom stojí proste nevyhnutné nešťastie v podobe lavíny či iná nástraha. Najpravdepodobnejšie je, že za zánik klochkovej expedície môže opäť rad nešťastných náhod, ktoré postupne stáli expedíciu život. Zlé počasie, nedostatok výbavy, jedla, nedostatok fyzickej pripravenosti skupiny a trénovanosť na také výšky. A samozrejme, lojalita, kedy sa členovia zrejme navzájom podporovali v kríze. Toto stalo život Klochkovej expedície a stalo to život všetkých. Je to však len jedna z hypotéz a my nemôžeme s presnosťou povedať, čo sa stalo s touto expedíciou. Či leží pod vrstvou snehu v dôsledku lavíny, alebo ich tela ležia pochované v ľadovej rokline, či pod zosuvom jedného z ľadovcov, ktorým prechádzali. A keďže je v tomto prípade absencia tiel, musíme pripustiť aj veľmi malú možnosť toho, že to skupina mohla prežiť. To je všetko o záhadnej klohkovej expedícii aj zániku či nezániku. Niektoré zo zdrojov, ktoré som použila ako odrazový mostík, máte v popisku videa. Taktiež sa tam nachádza podrobný text ich trasy so všetkými priesmikmi, pohoriami, ľadopádmi a miestami, ktoré prechádzali. Avšak ani jeden z textov nie je v slovenskom a českom jazyku. Je to buď v ruštine alebo angličtine. Ešte drobnosť na záver. Na mojom kanále vedľa tlačítka Odoberať príbudlo tlačítko Pripojiť sa. Ak by ste ma chceli podporiť v tvorbe kľudne, kliknite a získajte za to radu výhod. A jednou z nich je aj exkluzívny kontent. Videá čisto pre vás. Videá sa budú venovať rôznym témam, nielen expedíciám, takže sa máte na čo tešiť. Preto, ak ma chcete podporiť v tvorbe, mať prístup k exkluzívnym videám, či so mnou komunikovať a mať radu ďalších skvelých výhod, staňte sa členom na tomto kanále. Ja vám ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom videu. Ahojte!